OK guys, natáčam tu z Minecraftu video a teraz pre zábavu idem tak jednu hru Hugi Wugi Boss Fightu, tak ideme na to. To si do mňa robíš On je tu! Kurňa! Ne, ja teraz dostanem hrozný infarkt. Ja shiftujem! Ja neviem kam. Snad idem do... Sem! Why me? Tell me why me. Ja túto hru v živote nezapnem. Odvoďte sa stúpiť. Počuť tú krabicu! Yes, guys, ja som to dal in real. Pri tom, čo natáčam Minecraft video, som zabil Hugiho Wugiho. Kámo, všetci napíšte do komentáru. Toto vystoj, to shortu bolo všetko, kámo, ja neverím, jak som to dal. Čiže čaute.